Ahojte priatelia, vítajte opäť na kanáli. Je to o včielkách. Už dlho sme nemali nejakú časť, ktorú by som označil v poradí ďalšou časťou, takže dovolte, aby som vás privítal pri 10. časti a táto časť bude mať názov také prebúdzanie včielok a podnecovanie matky, aby kládla na jar. Dneska máme veľmi pekné počasie, ako môžete vidieť, krásne svieti slniečko. A takisto môžete vidieť aj, že včielky sú už veľmi aktívne. Mojím včielkám to trvalo trošku dlhšie, pretože ja tu mám trošku iné podmienky, je tu dlhšie zima a teploty sa držia strašne blízko k nule až k mínus, kde to už napríklad v tom istom čase niekde v údolí alebo v doline býva už o mnoho teplejšie. Ale dnes, keď som prišiel, tak som zazrel niečo takéto a veľmi sa mi to pozdáva. Dneska máme konkrétne 19.3.2022 a môžeme sa takto bližšie pozrieť, že včielky sú veľmi aktívne. Ja na ich nožičkách dokonca vidím, že oni už majú aj nejaký pel, to znamená, že vo veľkom nosia zásoby. Ono to vyzerá, že včielky už sú takto pekne vonku, lietajú nám, sú veľmi aktívne a človek by mal takú tendenciu, že idem tam, otvorím ich, skontrolujem včielstvo a pozriem, či je všetko v poriadku, keďže už sú takto aktívne, vonku je teplo. Ale by som vám rád povedal, že nerobil by som to a nebudem to robiť ani ja a neodporúčam vám to z rôznych dôvodov. Poviem vám taký príklad. Je krásne počasie a rozhodnete sa, že uľ otvoríte, je teplo a že skontrolujete plodisko a skontrolujete matku a teraz nedaj Bože zistíte, že matka je mŕtva alebo ju nemôžete nájsť, jednoducho nenachádzate žiaden plod. Aj tak s tým nič neurobíte, pretože vy v tomto období od nikoho matku nezoženiete. Jediné, čo dosiahnete, je ochladenie plodu. Vytiahnete rámiky, ochladíte plod a tým pádom včielkam ublížite. A popri tom si predstavte, že spravíte kontrolu, nájdete matku, ktorá ploduje, rámiky vrátite naspäť, úľ dáte do pôvodného stavu, ale popri práci s úľom matku zabijete. Aj toto sa môže stať. A taktiež s tým nič neurobíte, pretože v tomto období, ako som už spomínal, matku od nikoho nedostanete. Takže pozor na to. Jediné, čo môžete robiť, je prakticky im pomôcť v tom smere, že keď je takéto počasie a matka by potrebovala možno trošku podnietiť, aby začala vo veľkom klásť a bola si istá, že aj keď prídu trošku horšie teploty, tak budú mať stále dostatok potravy, lebo horšia teplota, teda horšie počasie a nižšia teplota znamená, že včielky zase prestanú lietať. A teraz je to počasie ešte také bláznivé, tak môže sa to kľudne stať. Ale čo ja spravím a o čom bude tento diel, bude o takom podnecovaní tej matky, že my jej dodáme extra nejakú potravu, aby včielky mali zásoby a aby oni mohli zahrievať, aby mohla matka klásť. Tento diel bude o tom, to cukrovo-medové cesto, ktoré sme si predtým pripravili, práve dnes použijeme a týmto včielky prikrmíme a tým pádom podnietíme matku, aby mohla vo veľkom klásť. Ja vám ukážem, mám aj kupované cukrovo-medové cesta, ktoré obsahujú nejaké vitamíny, proteíny a tak ďalej, čiže ja im to pekne na štvrtiny všetko rozdelím, uložím im to pekne do úlov a všetko vám to samozrejme ukážem. Takže poďme sa pozrieť na to cukrovo-medové cesto a pôjdeme im to tam dať a pozrieť sa vlastne iba tak z vrchu, že ako nám to včielstvo vyzerá. Takže sme pripravení, ako vidíte, nebudeme toho potrebovať veľa, prakticky je treba len nejakú ochranu, aby sme sa ochránili pred včielkami. Aj mám na sebe aj vrchnú časť obleku so sieťkou. Budeme potrebovať kadidlo, budeme potrebovať dymáčik, ako vidíte, ja už mám rozkúrené. No a potom tu máme to naše cukrovo-medové cesto, ktoré si pamätáte z predchádzajúceho videa. A potom tu máme takéto Alvarium Vita. Ono je to označené, je to cukrovo-medové cesto, ale má v sebe nejaké vitamíny. A tuto máme ďalšie balenie Alvarium Vita Protein. Takže ja toto rozdelím pre všetky 4 úle rovnakým dielom, to znamená, že každý dostane zhruba 1/4 z každého. Tak zadymíme, kladieme presne podľa
do vody. Takže toto. Tam tu máme. Vždycky nezabúdajte, že treba to cukrovo-medové cesto klásť tam, kde sa včely nachádzajú, aby sme im uľahčili tú prácu. Zle sa mi to v tej rukavici. Musím si dať radšej takto. Tak a dáme včielkám takto. Aj tieto zbytky, oni to všetko spracujú. Tak, teraz samozrejme pozatláčať tieto kraje čo najviac. Toto sa tu dalo tak nešťastne. Tak. A opätovne zakryjeme. Po zime si opäť zakúriť v dymáčiku, bol vynikajúci pocit, takisto dať si na seba oblečenie a vidieť aj včielky, zabzučali mi trošku pri ušiach a je to super pocit, teším sa zase na ďalší vývoj mojich včelstiev a budeme sa vidieť. Takže vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite to zdieľať so svojimi priateľmi, odoberať môj kanál a môžete sa tešiť na ďalšie diely do budúcna. Nezabudnite, je to o včielkách!